Pekný deň prajem všetkým. Dnes by sme si opäť rozobrali jednu z našich premien. Konkrétne sa bude jednať o premenu realizovanú vo forme zirkónových koruniek, pričom vlastne v počiatočnom stave, ako vidíme na tejto fotografii pred ošetrením, sme mali prítomné na zuboch mnohopočetné výplne, ktoré už nespĺňali požadovanú estetiku. Mali sme prítomnú korunku na mŕtvom zube, mali sme v distálnom úseku prítomné mŕtve zuby a takisto sme mali vlastne tu taký harmonický nesúlad medzi jednotlivými zubami, čo sa týka ich polohy, šírky. Tu vidíme, že táto dvojka je zaklopená relatívne dovnútra, táto trojka je príliš von, tieto distálne zuby sú opäť zaklopené dovnútra. Máme tu prítomné medzery. Tuto máme prítomnú korunku, ktorá vlastne už nespĺňa požadovanú estetiku. Tieto zuby sú opäť zase zaklopené trošku dovnútra. Takže v podstate s nejakým takým plánom odstrániť tieto všetky nedostatky sme sa pustili do ošetrenia. Ošetrenie sme začali prakticky tým, že sme sňali dole starú korunku, čo sa robí spôsobom takým, že v podstate na tejto prednej plôžke zuba sa urobí drážka a tá korunka sa jednoducho otvorí. Nasledovalo ošetrenie zvyšných zubov vo forme odvrtania kazov, prípadne nevyhovujúcich výplní a dostavba jednotlivých zubov. Následne sme pokračovali obrúsením zubov, pričom po obrúsení zubov sme vyhotovili digitálnym skenerom digitálne otlačky. Tie sme zaslali technikovi. Tuto konkrétne sme v jednom sedení robili aj horné, aj dolné zuboradie. V niektorých prípadoch sa to dá, v niektorých prípadoch je lepšie tieto fázy rozdeliť na osobitne jedno a druhé zuboradie. Takže tuto sme brúsili všetko naraz v jeden deň, pričom nasledujúci deň sme mali hotové dočasné korunky. Dočasné korunky po nalepení na dočasný cement vyzerali takto. Tieto dočasné korunky sú prakticky zo živicového materiálu a slúžia ako skúška estetiky, slúžia ako skúška zrizu, slúžia na ochranu zubov, aby vlastne zuby neboli citlivé, slúžia ako taká estetická náhrada na ten čas, kým sa prakticky vyrobia definitívne korunky, čo je obvykle takých 10 až 14 dní. Po nasadení týchto dočasných koruniek sme zhodnotili vlastne jednotlivé roviny, zhodnotili sme estetiku z rys a vybrali sme odtieň s tým, že prakticky všetky tieto informácie sme odovzdali technikovi na zapracovanie úprav a čakali sme na vyhotovenie definitívnej práce. Na odovzdanie definitívnej práce prišla pacientka, pričom pri tom odovzdaní dávame dole tie dočasné korunky. Ide to relatívne ľahko, pretože je to na dočasnom cemente a následne hneď po sňatí týchto dočasných lepíme definitívne korunky. Takže definitívne korunky po nalepení vyzerali takto. Tuto vidíme, že pacientka si vybrala svetlejší odtieň, bielený. A v podstate, keď sa pozrieme na porovnanie stavu pred a po, vidíme, aké konkrétne nedostatky sa nám podarilo odstrániť. Môžeme ísť postupne. V podstate v prvom rade nás zaujímala tá poloha a estetika jednotlivých zubov. To znamená, že zuby sme dali do jednej roviny. Symetricky sme ich upravili. Jednotlivé šírky, takisto aj polohu. Tuto vidíme, že dvojku sme pekne vyklopili. Trojku sme dostali do jedného radu, odstranili sme ten taký výrazný hrot a tuto sme pridali objem, aby nám zmizol tento čierny trojuholník. Takisto sme vyplnili medzery v medzizubných priestoroch a celému úsmevu sme dodali takú jednoliatú estetiku, ako v hornom, tak aj v dolnom zuboradí. Takto nalepené definitívne korunky v podstate už sú nafixované na pevný cement a je možné ich bez obmedzení používať. Čo sa týka starostlivosti, tak tá starostlivosť je v podstate taká, že najdôležitejšie je starať sa o tie medzizubné priestory a o okrajové uzávery koruniek, keďže chceme predchádzať
prípadnému zápalu ďasien do budúcna. Zuby ako také po nasadení koruniek sa už nebudú kaziť nikde na plochách pokrytých korunkou. Treba len dbať na to, aby sa nám v týchto medzizubných priestoroch nehromadil plak, aby to bolo riadne vyčistené medzizubnými kevkami, klasickou kevkou, správnou technikou a takto práca môže dlhodobo bez obmedzení fungovať. Tak ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom rozobratí prameny.